Prosta má v sobie majú, čom toto Rusiny na Podkarpatiu, čom sa len žiadajú tých druhých Rusiny v druhých krajinách, že pomôžte nám. No my chceme vám pomôcť, ale naперед sami. Vy musíte sami svoju vládu žiadať, vy nás musíte priznať, my sme Ukrajinci, sme Rusiny. Za to nikto nevobojuje len samo Rusiny na Ukrajine. Ale все равно поможете ви. No musíme pomôcť. Ja zazváru. Поможете прикладом. Môže príkladom, napríklad majme poradca vašho premiéra bol bivší minister financií, pán Mikloš, він je Rusin, sa hlosiť k Rusinám. No čom to dvoprozne otvorili tam na ukrajinskej vládi? Čom? Čom nepoví, čom to vy tých Rusinov nepriznáte? Ja jem Rusin, ja nejem Ukrajinec. Toto dvoprozne tam nikto neotvárať. Jem prosila znate, що písala písmo naši prezidenci. Bola prijatá prezidentom vašej krajiny, Ukrajiny. Hovorí, čom sa to dvoprozne postaviť? Môžete byť členským štátom Európskej únie, ale uznajte Rusiny jak národ samostatný.